a nemůžu se toľko už o tebe starať. A našel jsem jeden domov, který by ti nahradil domov vlastní. Tam máš, budeš mít velikánské výhody. Co ty na to? No čo ja na to? Ja ti to verím, že nemôžeš aj robiť, aj o nás sa starať. Lebo za prvé, sama doma ostať nemôžem. Áno. Nedaj Bože, aby som volade padla. Presne tak. A všeličo sa môže stať. No. Ne akože domov, ako, čo chodia tie ošetrovateľky, že aspoň obed dones a než príde z roboty. Momentálne ten domov by byl hodnější. Tam je stála opatera a mala by ses tam dobre. No. Mala bys tam priateľky, našla by si. Ale by som nebola doma. No dobre, ale komunikovali by ste spolu a došli na nejaký iný nápady a možno, že tá choroba by aj trošku rozveselila a uzdravila. Ja si to ešte rozmyslím. Dobre, tak. Budem rozmýšľať, aby aj tebe som mohla vyhovieť, aj mne, aby to skoro sama on ho. Vychovala som ho, školu som mu dala. A teraz, keď mi má troška vrátiť, tak takto sa mi ide odmeniť. Ale bohužiaľ, nedá sa nič robiť. On potrebuje svoj pokoj a o mňa sa starať naozaj nemôže. A toľko peňazí zase nemá, aby si mohol súkromnú